Čaute. Dneska som mal vlak na Grow a Garden, akože šťastie. Bo viete prečo? Dneska som zistil, že je Sugar Apple na stoke. Takže teraz toto video, čo točím, je teraz 16:57, takže tak. A ja som dostal Sugar Apple. Ja keď som uvidel na eskorte, som sa poslal cez takého bota, ten Garden Notification, tak ja som sa na neho pozeral, čo je na stoke, a videl som, že to bamky na to nič moc, a potom tam proste bolo to, ja som videl Sugar Apple, rýchlo som išiel utekal takto na Roblox, akože išiel som na Grow a Garden a som si to kúpil, takže tak no, to bolo super. Takže dneska mám vlak. Dajte mi dneska like a dajte mi 15 lajkov. No, 15 lajkov. Plus. A lebo ja chcem mať 50 odberateľov. Tak. Keď chcete, aby som natočil Grow a Garden alebo minulý čo hovoril Kubina, Let's Go, tak keď chcete, aby som točil Grow a Garden alebo Let's Go, musíte mi dať 50 odoberateľov. Takže zatiaľ čus.